Zdravím a vítam vás na webe IT na Vody.sk. Moje meno je Robert Lenický a v dnešnom tutoriále sa budem venovať tvorbe a operáciám s workplanom v programe ANSYS. Takže spustite si ANSYS a workplan je nejaká pracovná rovina, doslovne preložená. Takže vidíme, keď spustíme ANSYS nejakú súradnicovú os XYZ, je to kartezianská súradnicová sústava. Takže keď chceme, tu je bod 0,0. Keď chceme vytvoriť nejaký, povedzme nejaký keypoint, dáme inactive.cs a dáme 1.1.1. Tak to bude súradnica 1.1.1 v závislosti od tohto bodu 0.0.0. Čiže tu je nejaký bod 1.1.1, môžeme si vytvoriť aj 1.1.2. Tak teraz sa na to pozrieme. Vyzerá to nejak takto. Môžem si dať ešte na 2.1. A vidíme ich tu. Tak aj to posunuté od toho bodu 0.0.0. Všetko na to vzdialenosť 1. Z toho nejaký trojuholník. A teraz keď robíme komplikovanejšie útvary, tak si nevystačíme len s týmto jedným pôvodným súradnicovým systémom. Ale často sa používajú aj napríklad sú nejaké predefinované cylindrický súradnicový systém, cylindrický Y a sférický. To je pri tvorbe nejakých buď gúl, alebo nejakých takých kúželov, valcov a podobne. Sa to využíva. V ANSYS-ovskom helpe nájdeme, že ktorý ako vyzerá. Takže klasický kartesiánsky, to je ten, čo máme na začiatku, má x-ovú súradnicovú v tomto smere, y hore a z smerom k nám. Ten asi všetci poznáme. Potom existuje cylindrický, ten má x-ovú súradnicu takú istú, ale potom sa tam zadáva uhol phi a potom je tam z-ová os. Sférický, to je zase guľový, x-ová súradnica phi, veľké phi a potom malé phi. No a cylindrický, ten y-nový, to je r, phi a y. V takomto smere r-ko ide sem, phi sem a y hore. Takže to nájdeme v ANSYS help, je to 3.1 Global Coordinate Systems, tam si to môžete pozrieť pre vysvetlenie. A keď chceme posúvať teda workplane, tak sa to robí najjednoduchším spôsobom, že dáme offset VP by increments. Dáme OK, tu vidíme nejaký ten VP a môžeme ho posúvať. Posúvame ho jednoducho po osi X, Y, Z týmito tlačítkami, takže stlačame si X a hýbe sa nám to po osi X-ovej, musím zmeniť pohľad. Teraz keď nám zmizlo to okno, týmto sa zapne. Môžeme si ho posunúť po y-ovej osi, a keby ho posúvam po z, tak môžem, ale nevidím to z tohto pohľadu. Ale tu sú písané súradnice. Každý krok je v podstate 0,05, tu sa dá ten krok zväčšovať. Sa vždy sa násobne zväčšiť a to ide od 0,5. Každopádne, keby sa takto chceme doklikať k nejakému bodu, tak by nám to hodne dlho trvalo. Takže na to existuje aj iný spôsob. Toto sa často používa na rotácie. Môžeme otočiť tento workplane, ako ho vidíme. Môžeme ho otočiť okolo osy X o napríklad 30 stupňov. Otočíme ho okolo osy X o 30 stupňov. To natočíme, aby to bolo vidno. A v tomto smere. Takže točíme a on sa to posúva, tých 30 stupňov sa to otáča celé. Takisto môžeme v opačnom smere a obdobne ako X môžeme otáčať okolo Y alebo Z. Nemusíme len o 30 stupňov, tu sa ten uhol dá nastaviť, napríklad dáme o 90 stupňov a tým sa nám to celé okolo osy X v tom smere, či sa nám to celé takto posunie tie osy. Takto si ho natočíme ako chceme. Keď ho ale máme takto natočený, treba nastaviť, že chceme teraz zadávať body vzhľadom na tento náš nový súradnicový systém.
sľuby tak, že dáme workplane, change active CS tu a dáme workplane. Alebo teda môžeme si vybrať aj iné, ale momentálne chceme ten working plane, dáme OK. A vidíme, že tu sa nám to zmenilo na CSS sa rovná 4. CSS sa rovná 4 je working plane. Nájdeme to aj v tom helpe, v CSS. Tu vidíme, že 0 je ten klasický, defaultný, kartesiánsky. Jednotka, ten cylindrický, sférický, dvojka, štvorka je working plane. V tom 5 je ten cylindrický divný, y-nový. Môžeme si definovať vlastné a tie budú mať označenie CSS 11 a vyššie. Takže teraz som si to zmenil na CSS sa rovná 4, to je tento working plane a teraz vidíme, že je taký otočený. Keď si dáme zadať key point a dáme si súradnice 111, dáme OK, tak zrazu ten key point je tu. Keby dám súradnice 0, 0, 0, tak je ten key point tu. Vidíme ho. Takže teraz zadávam key pointy vzhľadom na ten. Keď to zase chceme vrátiť do pôvodnej, môžeme si definovať ďalší. Tu je local coordinate system, create a môžeme si vytvoriť ďalšie. Tu je create at VP origin, to je v počiatku VP súradnicového sústavu pomocou troch key pointov, pomocou troch uzlov, alebo zadáme si špeciálne, no presne, lokáciu, dáme VP coordinates a zadáme, ja neviem, chceme ho na 0, 2, 2. Sa nám tam vytvorí ďalší. To je tento. No. To je lokálny systém. Potom sa to dá posúvať. Môžeme ho zmazať. OK. Aha. Aha, no, môžeme ho potom zmazať. Ale to je detail. Takže, keď chceme nejaký súradnicový systém, teraz máme tento aktívny working plane a chceme ho posunúť naspäť do tohto začiatku, tak dáme line vp with a dáme, môžeme ho presunúť na konkrétnu pozíciu. To je to, čo sme chceli, čo sme robili pomocou tohto increments, čo by sme sa tam doklikávali na určitú hodnotu. Dá sa to aj priamo, že dáme na nejaký keypoint ho položíme, na nejaký úzol, alebo pomocou súradnic, teda pozícií. Alebo teda na nejakú čiaru dokonca sa dá položiť. Takže dáme XYZ a môžeme si ho zase hodiť na 0, ja neviem, 2, 2. OK, a posunie sa nám niekde sem. On je ale taký celý dootáčaný a chceme ho dať do toho 0, 0, 0. Chceme, aby sa zhodoval s týmto. Čiže zase chceme tvoriť nejakú geometriu v počiatku. Tak dáme offset vp tu a dáme global origin. Takže teraz sa nám položí do tej pozície 0, 0, 0. Ale nie je to dobre vidno. Ale je taký dootáčaný. Takže teraz ho chceme zarovnať a z global cartesian. Tak. A teraz je zarovnaný. Čiže y-nová osa sa zhoduje s tou pôvodnou, x-ová tiež aj z-ová. A je to dokonca na tej istej pozícii, takže teraz keď dáme vytvoriť nejakú geometriu v bode 0, 1, 0, nejaký keypoint, sa nám vytvoril tu. Keby dáme 0, 0, 0, ups, som ich zdvojil. Keby dáme 0, 0, 0, tak je tu. Dobre, ale tu si môžeme dať show vp status, vidíme, teraz je na pozícii 0, 0, 0. Keď sa chceme prehádzovať medzi týmito súradnicovými systémami, tak cez toto, change active CS, kam chceme, toto sú samotné operácie s workplanom, ako ho posúvať, otáčať a podobne, to sú tieto tri možnosti. A toto sú nejaké teda statusy a či ho chceme zobraziť alebo nie, teraz nám zmizol. Dobre je si ho zobrazovať, aby sme vedeli, kde konkrétne pracujeme. To by bol taký základný popis, čo je to workplane, ako sa s ním pracuje. Ďakujem za pozornosť.